Ja som ti nehovoril, že čakaj ešte. Povedal som ti, že no, už môžeš ísť. A teraz čakaj na mňa. Čo to púplo? Neviem. Len ti tu točím trochu. Kameň je tam veľký. Kde? No toť. Čo ho nevidíš? Len som ti tu točil tak veľmi trochu. A to som úplne chvíľa. Nie. A ideme už po ceste k autu.